Izraeliti vyšli z pasderia a chceli sa Rachab na čo povypitovať. Boli zvedaví, prečo obyvateľka Jericha skrýva dvoch cudzincov a riskuje pritom život. Rachab vysvetľovala, chcela som vás zachrániť, lebo viem, že pán vám dal túto krajinu. Počula som o všetkých zázrakoch, ktoré pre vás vykonal na vašej dlhej ceste púšťou. Verím, že vás dovedie až k víťazstvu. Teraz mi však aj vy musíte slávnostne slúbiť, že sa ku mne zachováte rovnako priateľsky pri vašom útoku na Jericho. Zachovajte potom, prosím, môj život, aj život môjho otca, matky a celej rodiny. Vyzvedáči sa jej vlastným životom zaručili, že ju i celú jej rodinu pri útoku ušetria, ale nesmie o ich návšteve nikomu nič povedať. Rachab ich priviedla k oknu. Spustím vás po povraze, vysvetlovala. Za múrom budete bezpe v bezpečí, bežte k tamtým vrchom a tri dni sa držte v tichosti, kým vás neprestanú prenasledovať. Potom sa môžete bezpečne vrátiť do tábora. Vyzvedači jej na oplátku povedali, čo má urobiť, keď nastane čas útoku. Priviaž tento červený povraz na okno, povedali jej. Keď ho naši bojovníci uvidia, uchránia tento dom jeho obyvateľov. Preto zhromaždi v dome celú svoju rodinu. Vyzvedači sa vrátili do tábora Izraelitov spokojní a vzrušení. Sme presvedčení, že nám Boh túto krajinu dá tak, ako to slúbil, rozprávali Jozuemu. No kým mohli Izraeliti vstúpiť do krajiny Kánán, museli prejsť cez Jordán. Ľahšie to bolo povedať, ako urobiť. Nebol by to problém pre mužov, boli tu však veľké stáda oviec a kôz, matky s bábetkami a malé deti, ktoré pri prechode potrebovali pomoc. Prúd rieky bol veľmi silný. No Jozue dôveroval Bohu a vykonával jeho príkazy ako by dravá rieka ani neexistovala. Kňazi nech zoberú archu z mluvy a prvý vojdu do rieky. Nariadili Jozue. Ostatní ich budú nasledovať. Zlatá archa z mluvy bola najcennejším predmetom v Božom svetostánku. Len čo sa kňazi začali brodiť cez rieku, voda tiekla pomalšie. Napokon prúd rieky úplne ustal. Kňazi pokračovali v ceste až do stredu rieky. Tam počkali, kým zástupy Izraelitov prešli na druhú stranu. Keď už všetci boli na druhom brehu, prešli aj kňazi. A vody Jordánu opäť tiekli a prikryli stopy na dne rieky. Jozue vybral z každého z dvanástich kmeňov jedného muža a nariadil im doniesť z rieky po jednom kameni. Pozbieral ich a navršil na hromadu. Keď sa vás raz deti budú pýtať, čo znamená táto hromada kamenia, povedal Jozue, rozpoviete im krásny príbeh o tom, ako nás pán bezpečne previedol cez rieku Jordán do zasľúbenej krajiny. Krásne mesto Jericho bolo bránou do zasľúbenej krajiny studne, rozmiestnené po celom území, obohnanom meskými hradbami, poskytovali dostatok vody. Na uliciach kvitli stromy a vysoké palmy vrhali tieň. Jozue vedel, ak im má patriť Kánán, musia dobiť Jericho. Ako tak rozmýšľal a snoval plány na útok, zrazu zastal pred ním neznámy muž. Čo to má znamenať? Muž bol vyzbrojený veľkým mečom. Jozue uskočil a zvolal. Patríš k nám alebo k našim nepriateľom? Ani jedno, ani druhé, odpovedal muž. Prišiel som, aby som Božiemu vojsku vydal príkazy. Tu sa Jozue uklonil, lebo spoznal, že pred ním stojí pánov posol. Prišiel mu pripomenúť, že on rozhodovať nemôže. Boh mu povie, ako má dobyť Jericho. Božie nariadenia ho čoraz väčšmi prekvapovali. Bol však múdry a poslúchol. Medzi prvými, ktorých Jozue povolal, neboli mocní mladí vojaci, ale kňazi. Siedmi z vás, povedal Jozue, pôjdu so siedmimi trúbami na čele sprievodu. Ostatní ponesú archu z mluvy. Bude to znamenať, že pán je s nami. Potom zavolal vojakov: Bojovníci nech kráčajú pred archou, ostatní ľud za ňou. Nespomenul však ani meče a kopie, ani luky a šípy, ani iné zbranie, ktoré zvyčajne treba mať pri útoku na mesto. Keď sa všetci zoradili, vydal ďalšie príkazy, tak ako mu ich Boh odovzdal. Obíďte mesto, povedal. Kňazi, trúbte na svojich trúbach a vy ostatní nerobte krik. Nech z vašich úz nevýjde ani slovo. Keď raz obídete mesto, vráťte sa do tábora. To je na dnes všetko. Král Jericha s hrôzou pozoroval, ako početný ľud Izraela prekročil Jordán a utáboril sa v blízkosti mesta. Prikázal zatvoriť a zabarikádovať meské brány a čakal, čo sa bude diať. Keď začul prvý ostrý hlahol trúb, myslel si, že trúbia na útok. No celý sprievod so zlatou, ligotajúcou sa archou, bez jediného výkriku obišiel mesto a vrátil sa do tábora. Na druhý deň vydal Jozue kňazom, bojovníkom a ostatnému ľudu rovnaké príkazy. Šesť dní takto obchádzali mesto a potom sa pokojne vrátili do tábora. Obyvatelia Jericha ich pozorovali a veľmi sa čudovali. Ich strach rástol zo dňa na deň. Na 7 deň vydal Jozue svojmu ľudu nové príkazy. Dnes musíte mesto obísť sedemkrát, povedal. Keď budete za hlaholu trúb obchádzať mesto siedmy raz, na povel všetci zakričíte a pán vám mesto dá. A skutočne pri siedmej obchôdzke okolo mesta sa na povel strhol taký krik, že prehlušil aj hlahol trúb. Všetci si išli pľúca vykričať. Múry Jericha sa zatriasli a padli.